otvoríš mi bráničku? Mám špeciálny kľúčik. Dal sa ma na to pozerať. Pod jednou, poďte ešte raz. Musíme sa porozprávať o sexe. Počuť cez stenu? O to nejde. Ide o Šimona. Vyzerá to, že ho nikto nepoučil o sexe. Poďme, prosím, musíme to porozprávať. Áno. Odskočenie bolo super, čiže od prvej úplne... Áno. Mám si dosadnúť? Trenky si nevidela? Nie. Ja na chvíľku. Tak ale ty môžeš. Ježiš. 7, 8, 1 poprvé. Prepačte. Super. Prepačte, musela som. A vyzerá to tu ako taká, že vyrastáš tu. Aha, by sme mali ručnú. Vy nemáte iba dcéru? Akcia? Čekajte, nejdeme o to. Ideme od Dinikálky, ma to povedať. Ja, Ježiš, prepáč. Ja už si pardon, pardon. A to si ako predstavuješ, že som urobil Šimon? Jana, prosím ťa, choď poboskať Šimona a ona. A to si akože predstavuješ, že som to urobil? Jana, prosím ťa, choď poboskať Šimona. A ona. OK. Tak to si sorry. Pardon.